Tento mesiac sa chcem venovať čisto Half-Life a jeho 3 rozšíreniam. Decay, Blue Shift a Opposing Force. Nehral som ich, preto to chcem napraviť. Poďme začať prvým spomenutým. Decay je samostatné malé príbehové kooperačné rozšírenie pre prvý Half-Life, ktoré vyšlo exkluzívne na PlayStation 2. Tento port vytvoril v roku 2001 Gearbox a okrem pôvodnej hry prevedenej na túto konzolu si hráči mohli zahrať aj toto malé rozšírenie. Sú vylepšené modely postav, mimika, zbrane a geometria levelov. V roku 2008 ju na PC previedli dvaja ukrajinskí vývojári a je voľne na stiahnutie na databáze modov, no ja odporúčam verziu od Lymphoida z roku 2023. Je lepšia, má menej bugov a hráte ju ako single player, nemusíte si prepínať postavy. Ak si chcete zahrať co-op kampaň pre dvoch na jednom gauči, odporúčam PS2 verziu cez emulátor. Sierra ako vydavateľ prvýkrát oznámila Half-Life na PS2 v novembri roku 2000. Dodala, že v nej bude kooperácia, no nepovedala v akom zmysle, preto hráči špekulovali o čo pôjde. Gearbox experimentovalo, koľko hráčov by mohlo Half-Life zároveň hrať na jednom PlayStation. Do začiatku E3 2001 malo Gearbox názov Decay. Datadisku chceli dať názov podobný Half-Life, čo znamená polčas rozpadu. Decay zase znamená exponenciálny úpadok. Na E3 sa ukázala len pôvodná hra prevedená na PlayStation 2. Od Decay autori povedali, že to bude krátka kooperačná kampaň pre dvoch hráčov. V auguste toho istého roku Gearbox oznámil, že Decay je takmer kompletné a pripravené na vydanie. V októbri bola hra hotová a vydaná 14. novembra 2001 v Severnej Amerike a 30. novembra v Európe. Zoberte si, že pôvodný Half-Life na PC vyšiel v novembri 98, takže medzi týmito dvoma verziami boli 3 roky, čo bolo v tej dobe veľa. Vývoj hier išiel každým rokom markantne dopredu. PS2 verzia dostávala po vydaní nadpriemerné hodnotenia. Najviac jej dal Game Vortex, až 95%. Napísal, že ovládanie s gamepadom je naozaj dobré, vrátane mierenia na nepriateľov. No tí, ktorí hrali Half-Life už na PC, budú sklamaní, pretože hra je identická. Ostatné magazíny tiež hodnotili pozitívne a dodali, že Decay je výborným multiplayerovým kooperačným rozšírením. Chválili dizajn hádaniek a to, že hráči musia spolupracovať, aby sa mohli dostať ďalej. Decay sa dá hrať aj na jednoho hráča tým, že si prepínate postavy, no hra je menej zabavná než v kooperácii. Príbehovo sa Decay odohráva v čase prvého Half-Life. Ako Gordon Freeman prišiel v ten deň do Black Mesa, tak do neho prišli dve vedkyne, Corlett Green a Gina Cross, za ktoré budete hrať. Modely postav sú v oveľa väčšej kvalite, pri PS2 verzii to je najviac vidieť. Aj iné postavy sú kvalitnejšie a majú lepšie animácie. Ak máte odohratý prvý Half-Life spredu zozadu, budete si počas hry všímať veľa detailov a doplňať puzzle do príbehu Freemana. Uvidíte celý príbeh z inej perspektívy. Aj keď Freemana v hre nestretnete, uvidíte krátko výťahu tajomného G-mana. Zbrane ani nepriateľov nejdem rozoberať, tých som rozobral v recenzii pôvodnej hry. V tomto videu si povieme niečo o leveloch. Decay som prešiel za 2,5 hodiny. Hra má 9 levelov plus 1 tajný a každý prejdete za 15 až 20 minút. Pôvodne Gearbox plánovalo 12 misií, no nakoniec sa ich do hry dostalo len 9 z nich. Ako malý kooperatívny prídavok, ktorý vyšiel k plnej hre zadarmo, to je super. Gina a Colette sú zaujímavé postavy a dnes sa na ne zabudlo. Pritom zachránili veľa ľudí a pričinili sa o zastavenie invázie mimozemšťanov na Zem. Gina bola originálne v hre len ako hologram, ktorý ste mohli vidieť v tréningovej časti Black Mesa. Keď autori dali jej model do hry, zmenili farbu jej obleku. V pôvodnej hre, keď ste si s Freemanom brali oblek, mohli ste si všimnúť, že dva z nich chýbali. Tie majú na sebe Gina a Colette. Hra začína podobne ako originálna hra. Privíta vás stráž a prehodí s vami niekoľko viet. Spomenie nového člena doktora Freemana. Musíte sa hlásiť u doktora Kellera, čo je váš nadriadený. Keller nadhodí, že rád vidí niekoho, kto prišiel na čas, pretože Freeman znovu meška do práce. Pôjdete pod testovaciu komoru, kde musíte presunúť vzorky kryštálu Xenu do výťahu. Ten sa ale zasekne, tak ho musíte opraviť. Niekto tam zabudol páčidlo. Zapnete spektrometer antihmoty a budete sledovať katastrofu znovu z pohľadu iných očí. Po katastrofe čakajte najskôr skákajúcich headcrabov a zvukových psov. Nepriateľov je v celej kampani o dosť viac a datadisk mi prišiel akčnejší než pôvodná hra. Možno mi to prišlo preto tak, lebo som bol na nich sám. Hrateľnosť je teda kompaktnejšia, levely sú menšie a je v nich oveľa viac nepriateľov, ktorí sa budú spawnovať pred vami alebo za vami. Musíte oveľa rýchlejšie reagovať a munície budete mať neustále málo.
Keď sa dostanete späť k doktorovi Kellerovi, ten vám nariadí eskortovať doktora Rosenberga na povrch a privolať vojakov. Áno, máte privolať tých vojakov, ktorí neskôr napadnú Freemana a budú zabíjať všetkých naokolo. V druhej misii teda pôjdete s Rosenbergom cez tréningovú oblasť. To oživí ďalšie spomienky, čo bolo veľmi nostalgické. Doktor našťastie s vami nepôjde, takže mu nemusíte robiť pestónku a chrániť ho. Preskačete si zdemolované časti, v ktorých stále funguje holografická sprievodkyňa. Po jednej otravnej časti s ventilátormi v stokách sa ukážu zelení vorti. Je tu časť s výťahom, ktorý musíte dotlačiť pomocou manuálnej páky až úplne hore. V tretej misii ste na povrchu. Predné dvere sú zavreté, preto musíte ísť cez budovu, obísť ju cez sklady a otvoriť doktorovi predné dvere. Tu bude ešte viac vortov. V podstate celý level budete zabíjať len ich a malých headcrabov. V polovičke misie mi nezostávala takmer žiadna munícia, pritom som s ňou šetril a snažil sa presne trafať nepriateľov. V štvrtej misii sa vrátite znovu do podzemia k doktorovi Kellerovi. Už bude mať mikrofón, tak vám bude počas misie hovoriť, ako máte postupovať. Keller sa snaží vymyslieť, ako ukončiť rezonančnú kaskádu, aby zastavil príval mimozemšťanov z Xenu na Zem. Budete lietať po oblasti, otáčať rôznymi pákami a snažiť sa prežiť. Tentoraz vás napadnú ako vorti, tak silnejší grunti s navadzanými strelami. Budete mať ale revolver, čo je proti nim najúčinnejšia zbraň. Na konci levelu sa objavia malí lietajúci kontrolóri. Neustále sa budú spawnovať, takže musíte len prežiť. V 5. leveli sa budete pohybovať po internátoch zariadenia. Musíte nájsť jednu straž s kódom a doviesť ho do vlaku. Okrem vortov tu budete prvýkrát bojovať proti vojakom. Tí sú dosť nepríjemní, ako poznáte z pôvodnej hry. Keď ich zraníte, tak utečú, schovajú sa a môžu vás obísť a napadnúť zozadu. A budú vás aj prenasledovať. Celý level je výborný. Najviac sa mi páčila časť s bazénom a prestrelka v knižnici. 6. misia bude znovu vonku. Napadne vás armáda, vy ju musíte zabiť a poslať kódy satelitu. Satelit vypustil na bežnú dráhu Freeman. 7. level začínate v stokách. Musíte sa prebojovať cez hordu vojakov a vortov a poslať na povrch prototyp zariadenia, ktoré by mohlo uzavrieť dimenzionálnu trhlinu. V ďalšej misii pôjdete do labákov, kde zapnete lúče, ktoré privedú do prototypu potrebnú energiu. Finálna misia je taká malá aréna, v ktorej musíte aktivovať kryštály, bojovať proti horde mimozemšťanov a snažiť sa v tom chaose prežiť. Dostanete raketomet, s ktorým sa budú ľahko zabíjať grunti a neskôr musíte zničiť výsadkovú loď Xenu. Je tu ešte jedna bonusová 10. misia, v ktorej hráte za 2 vortov. Ste vyslaní na Zem, kde musíte získať späť kryštál do Xenu a priviesť ho vodcovi Nihilantovi. Táto misia sa vám v PS2 verzii odomkla len vtedy, ak ste prešli každý level na hodnotenie A. Za každý level dostávate hodnotenie od A do F podľa presnosti streľby, počtu zabitých nepriateľov a aké poškodenie vám dal nepriateľ. Half-Life Decay je dobré malé rozšírenie, ktoré vám síce nezaberie veľa času, no rozšíri vám lore tohto sveta. Inými očami budete môcť nazrieť na udalosti, ktoré ste prežívali kedysi v koži doktora Freemana. Ak máte parťáka, odporúčam zahrať PS2 verziu v kooperácii, na jedného to je menšia zábava. Decay okrem lóru neprináša ale žiadne novinky, budete strieľať z rovnakých zbraní a bojovať proti rovnakým nepriateľom. Záverečný level bol tiež slabší, pretože nepriniesol žiadneho nového bossa a budete bojovať len v aréne. Je ale škoda, že Valve neurobilo oficiálny port na PC, pretože tento datadisk by si ho zaslúžil.